Kapitola 9. 10 dôvodov, prečo by mal každý veriaci hovoriť v jazykoch. Ďakujem Bohu, že lepšie hovorím jazykmi ako vy všetci. 1. Korinťanom 14.18. Apoštol Pavol veľa písal a hovoril na tému hovorenia v iných jazykoch a očividne praktizoval to, čo kázal, lebo povedal: ďakujem Bohu, že lepšie hovorím jazykmi ako vy všetci. Ja tiež ďakujem Bohu, že pravidelne hovorím v jazykoch a chcel by som, aby si každý veriaci navykol na tento zvyk a užíval si to isté požehnanie a zdroj sily v jeho každodennom živote. Cieľom tejto konkrétnej lekcie je predložiť 10 dôvodov, prečo by mal každý veriaci hovoriť v jazykoch a pomôcť veriacím, aby videli požehnanie, ktoré môže byť ich skrze denné privlastnenie si moci Svätého Ducha v ich živote. Dôvod číslo 1. Slovo Božie učí, že keď sme naplnení Svätým Duchom, hovoríme v iných jazykoch tak, ako nám dáva Duch Boží vyslovovať. Ako sme videli, hovorenie v jazykoch je počiatočný dôkaz alebo znak pokrstenia Svätým Duchom. A Duch Svätý naplnil všetkých, takže začali hovoriť inými jazykmi, ako im Duch dával hovoriť. Skutky 2.4. V skutkoch 10 bratia z Obriezky, ktorí prišli s Petrom do Kornéliovho domu, úžasli, keď videli, že dar Svätého Ducha bol tiež vyliatý na pohanov. Mysleli si, že spasenie a krst Svätým Duchom boli len pre Židov. Ako títo Židia vedeli, že Kornéliova domácnosť prijala dar Svätého Ducha? Lebo ich počuli hovoriť jazykmi a velebiť Boha. Skutky 10.46. Hovorenie v jazykoch bolo nadprirodzeným znamením a počiatočným dôkazom, ktoré ich presvedčilo, že pohania majú ten istý dar, ako mali oni. Dôvod číslo 2. Pavol, keď písal cirkvi do Korintu, povzbudzoval korinských kresťanov, aby pokračovali pri ich uctievaní Boha praktizovať hovorenie v iných jazykoch. Tiež ich povzbudil, aby vo svojich individuálnych modlitbách hovorili v jazykoch, ktorý je prostriedkom duchovného vzdelávania alebo budovania. Biblia hovorí: kto neznámym jazykom hovorí, seba buduje. 1. Korinťanom 14.4. Júda v 20. kapitole tiež spája modlitbu v jazykoch s budovaním seba po duchovnej stránke. Ale vy, milovaní, vzdelávajte sa vo svojej najsvätejšej viere a modlite sa v Duchu Svetom. Howard Carter, ktorý bol jedným zo svetovo najuznávanejších letničných učiteľov ohľadom témy duchovných darov, povedal, že nesmieme zabúdať, že hovorenie v jazykoch nie je len počiatočným dôkazom naplnenia Svätým Duchom, ale tiež neustálou skúsenosťou do konca nášho života. Za akým účelom? Aby nám pomáhal pri uctievaní Boha. Hovorenie v jazykoch, povedal reverend Carter, je tečúci prúd, ktorý by nikdy nemal vyschnúť a ktorý obohatí duchovne život človeka. Apoštol Pavol povedal, že hovorenie v jazykoch nás duchovne vyučí alebo vzbuduje. Lebo kto hovorí neznámym jazykom, nehovorí ľuďom, ale Bohu. Nikto ho totiž nechápe, lebo v duchu hovorí tajomstvá. 1. Korinťanom 14.2. Mofetov preklad v tomto verši hovorí: hovorí božské tajomstvá v duchu. Pavol tu hovorí, že Boh dal cirkvi Boží nadprirodzený prostriedok komunikácie s ním. Pavol tiež 1. Korinťanom 14.1 konštatuje: lebo keď sa modlím neznámym jazykom, modlí sa môj duch, ale moja myseľ je bez ovocia. Všimnite si, že povedal: modlí sa môj duch. Amplified Bible hovorí: môj duch skrze Ducha Svätého vo mne sa modlí. Boh je duch. Keď sa modlíš v jazykoch, tvoj duch je v priamom kontakte s Bohom, ktorý je duch. Keď hovoríš v jazykoch, hovoríš k nemu Božím, nadprirodzeným spôsobom. Dôvod číslo 3. Tretí dôvod, prečo by ľudia mali hovoriť v iných jazykoch, je ten, že skrze jazyky si neustále uvedomujeme prebývajúcu prítomnosť Svätého Ducha. Hovorenie v jazykoch je nielen počiatočný dôkaz alebo znamenie naplnenia Svätým Duchom, ale neustále modlenie sa a uctievanie Boha v jazykoch nám pomáha stále si uvedomovať jeho prebývajúcu prítomnosť.
A ak si uvedomuješ prebývajúcu prítomnosť Svätého Ducha každý deň, musí to ovplyvniť spôsob, akým myslíš a žiješ. Raz som počul jedného evangelistu hovoriť zážitok, ktorý mal v dome jedného pastora. Ako nečakane vstúpil do miestnosti, počul, že jeho 21-ročná dcéra práve dostala záchvat. Neovládla sa a vynadala svojej matke. Zrazu sa pozrela a uvidela evangelistu. Zastavila sa, položila si hlavu do jej rúk a začala plakať. Povedala: Je mi to tak ľúto, že ste ma videli takto konať a počuli ste, čo som povedala. On jej povedal: Zlatko, je niekto, kto je väčší, než som ja, ktorý ťa počul takto hovoriť a jednať. Si kresťanka však? Áno, znela jej plačlivá odpoveď. Naplnená Svätým Duchom? Opýtal sa. Áno, odpovedala. Nuž, Svätý Duch je v tebe a on vie, čo si povedala a ako si jednala, povedal jej. Len čiň pokánie a Pán ti odpustí. Spolu sa modlili a ona sa kajala. Potom o chvíľu začala Boha uctievať v jazykoch. Potom jej tento evanjelista povedal: Existuje jedno tajomstvo, ktoré ti pomôže udržať sa na uzde. Ak sa budeš každý deň modliť a uctievať Boha v jazykoch, pomôže ti to uvedomiť si prebývajúcu prítomnosť Svätého Ducha. Potom povedal: Ak si zapamätáš, že Svätý Duch je v tebe, nebudeš takto jednať. Zahanbila si sa, pretože som videl, ako si sa neovládla. Bola si v rozpakoch, pretože som ťa počul, ako hovoríš s matkou, ale Svätý Duch je väčší, než som ja a on ťa tiež videl a počul. O niekoľko rokov neskôr, keď sa tento istý evanjelista vrátil kázať do tej cirkvi, povedala mu pastorova dcéra: Nikdy som nezabudla, čo ste mi povedali. Každý deň za uplynulých niekoľko rokov som sa modlila v jazykoch a uctievala Boha a nikdy som nestratila nervy. Na nešťastie my všetci poznáme ľudí, ktorí boli naplnení Svätým Duchom, že sa ešte stále prestávajú ovládať a hovoria a robia veci, ktoré by nemali. Je to preto, že chodia v tele namiesto chodenia v duchu a nemajú obecenstvo s Bohom, aké by mali mať. Je tak ľahké sa rozčúliť a byť podráždený a dovoliť si strátiť nervy, keď si neuvedomujete Božiu prítomnosť. Ale ak si nájdete čas na obecenstvo s Bohom skrze hovorenie v jazykoch, budete si neustále uvedomovať prebývajúcu prítomnosť Božiu. Dôvod číslo 4. Hovorenie v jazykoch odstraňuje možnosť sebectva, ktoré by vstúpilo do nášho modlitebného života. Napríklad sa modlím modlitbu mojou vlastnou mysľou a z môjho vlastného premýšľania môže to byť nebiblické, môže to byť sebecké. Príliš veľakrát sú naše modlitby podobné modlitbám starého farmára, ktorý sa často modlil. Bože, požehnaj mňa, moju ženu, môjho syna Johna, jeho manželku, nás 4 a viac nikoho. Pavol napísal cirkvi v Ríme: Lebo my nevieme, za čo sa máme modliť, ako náleží. Rímanom 8.26. On nepovedal, že sa nevieme modliť, lebo naozaj vieme, ako sa máme modliť. Máme sa modliť k Otcovi v mene Pána Ježíša Krista. Ján 16.23-24. Toto je modliť sa správnym spôsobom. Ale len preto, že viem, ako sa modliť, to neznamená, že viem, za čo sa modliť, ako by som sa mal. Tak Pavol povedal: lebo my nevieme, za čo sa máme modliť, ako náleží, ale sám Duch prihovára sa za nás vzdychaním nevysloviteľným. Rímanom 8.26. P.C. Nelson, grécky učenec a zakladateľ Juhozápadného biblického inštitútu, povedal, že gréčtina v Rímanom 8.26 doslovne znamená: Svätý Duch sa prihovára za nás vzdychaním, ktoré sa nedá vysloviť zrozumiteľnou rečou. Zrozumiteľná reč znamená váš pravidelný spôsob prejavu. Pokračoval ďalej a poukázal na to, že gréčtina zdôrazňuje, že toto zahrňa nielen sténanie, ktoré pri modlitbe vychádza vašimi perami, ale tiež modlenie sa v iných jazykoch. To súhlasí s tým, čo povedal Pavol v 1. Korinťanom 14.14, lebo keď sa modlím neznámym jazykom, modlí sa môj duch. Amplified Bible hovorí: môj duch sa modlí skrze Svätého Ducha vo mne. Ľudia by mali byť opatrní pri robení si žartov z jazykov, pretože keď si z toho robia žarty, robia si ich zo Svätého Ducha.
Keď sa modlíš v jazykoch, modlí sa tvoj duch skrze Svätého Ducha v tebe. Je to Svätý Duch v tebe, ktorý ti dáva vyjadrovať sa a ty hovoríš zo svojho ducha. Ty hovoríš, Duch Svätý dáva vyjadrovanie. Pri modlitbe so vzdychaním a v iných jazykoch ti Svätý Duch pomáha modliť sa podľa vôle Božej. Modliť sa, ako by sa za veci malo modliť. To nie je niečo, čo Svätý Duch robí oddelene od teba. Toto vzdychanie, ktoré nemožno vyjadriť zrozumiteľnou rečou, pochádza z tvojho vnútra, z tvojho ducha a vychádza tvojimi vlastnými perami. Svätý Duch sa nebude modliť namiesto teba. On je poslaný, aby v nás prebýval ako poradca, pomocník, prímluvca, advokát, posilňovateľ a opora. Ján 14:16. Svätý Duch nie je zodpovedný za náš modlitebný život. On je poslaný, aby nám pomáhal sa modliť. Hovorenie v jazykoch je modlitba, ako dáva vyslovovať duch. Je to modlitba riadená duchom. Vylučuje možnosť sebectva v našich modlitbách. Mnohokrát, keď sa ľudia modlili svojou mysľou, modlili sa za zmenu okolností, ktorá v skutočnosti nebola vôľou Božou a nebolo toto najlepšie. Ak chce Boží ľud veci určitým spôsobom, hoci to nie je pre nich to najlepšie, alebo to nie je Božia vôľa, on im to často dovolí. Napríklad Boh nechcel, aby mal Izrael kráľa, ale oni ho chceli, tak im dovolil, aby ho mali. 1. Samuelova 8, 4 až 7. Ale kráľ nebol jeho dokonalou vôľou pre nich. Preto hovorenie v jazykoch vylučuje sebectvo a modlenie sa mimo vôly Božej, pretože keď sa modlíme v jazykoch, modlíme sa dokonalú vôľu Božiu. Dôvod číslo 5. Piatý dôvod, prečo by sa veriaci mali modliť v jazykoch, je ten, že im to pomáha naučiť sa plnšie dôverovať Bohu. Hovorenie v jazykoch buduje vieru človeka. Biblia hovorí: vzdelávajte sa vo svojej najsvätejšej viere a modlite sa vo Svetom Duchu. Hovorenie v jazykoch povzbudzuje vieru a pomáha nám učiť sa, ako plnšie dôverovať Bohu. Napríklad viera musí byť používaná, aby sme hovorili v jazykoch, pretože Svätý Duch nadprirodzene riadi slová, ktoré hovoríme. Vidíte, my nevieme, aké bude ďalšie slovo. V tom musíme Bohu dôverovať. A dôverovanie Bohu v jednej oblasti nám pomáha naučiť sa dôverovať mu v inej oblasti. Ako mladý denominačný služobník som bol pastorom spoločnej cirkvi a bola tam v našej cirkvi skvelá kresťanka, ktorá veľmi milovala Pána, ale jej telo bolo napadnuté chorobou. Žalúdok mala napadnutý vredmi a doktori sa obávali, že to môže viesť k rakovine žalúdka. Jej manžel dobre zarábal, ale všetko, čo mal, minul na zaplatenie lekárov, až pokiaľ im nezostal len automobil. Minul $1000. Táto žena prijala krst Duchom Svätým a krátko na to som ich znova navštívil v ich dome. Všimol som si, že mohla jesť takmer čokoľvek, hoci predtým mohla jesť iba potravu pre malé deti a mlieko a dokonca mala problém udržať to vo svojom žalúdku. Povedala mi: nie len, že som prijala krst Svätým Duchom a hovorím v iných jazykoch, ale rovnako som prijala svoje uzdravenie. Som dokonale uzdravená. Mnohokrát som videl, že sa toto deje. Aký je tam súvis? Vieme, že prijatie krstu Svätým Duchom ťa neuzdraví. Avšak hovorenie v jazykoch ti pomáha učiť sa, ako plnšie dôverovať Bohu v iných oblastiach života, vrátane v oblasti uzdravenia. Dôvod číslo 6. Šiestý dôvod, prečo by každý kresťan mal pravidelne hovoriť v jazykoch, je ten, že hovorenie v jazykoch je prostriedok, ktorý nás zachováva pred poškvrnením sa od bezbožných a svetských živlov sveta. Napríklad tak veľa sa okolo nás vulgárne hovorí na pracovisku alebo vonku na verejnosti, ale my si môžeme sebe hovoriť v jazykoch. Inými slovami, ak môžeš hovoriť v jazykoch sebe a k Bohu v cirkvi, potom môžeš hovoriť v jazykoch tiež na pracovisku spôsobom, ktorý nikoho nevyruší. Napríklad u holiča, ak muži hovoria vtipy, ktoré nebudujú, ja si tam len ticho sadnem a hovorím v jazykoch sebe a Bohu. Pri jazde vlakom, autobusom alebo lietadlom môžeš hovoriť v jazykoch sebe a Bohu.
Na pracovisku môžeš hovoriť sebe a k Bohu. Hovorenie v jazykoch sebe a k Bohu je prostriedok, ktorý ťa zachováva pred poškvrnením sa od sveta. Dôvod číslo 7. 7. dôvod, prečo by každý veriaci mal hovoriť v jazykoch, je ten, že poskytuje spôsob, ako sa má modliť za veci, o ktorých nikto nemyslí, že sa treba modliť, alebo sa dokonca bojí. Už vieme, že Svätý Duch nám pomáha modliť sa za veci, za ktoré nevieme, ako sa máme modliť. Okrem iného, Svätý Duch, ktorý vie všetko, sa môže modliť cez nás za veci, o ktorých naša prirodzená myseľ nič nevie. Raz v Anglicku hovoril na misionárskej konferencii jeden misionár z Afriky a jedna žena sa ho opýtala: Vediete si denník? Keď odpovedal, že áno, ona povedala: Pred rokmi som bola v noci zobudená a mala som bremeno sa modliť. Vstala som z postele a modlila som sa v jazykoch. Skôr, než som padla na kolená. Pokračovala: Hodinu som sa modlila v jazykoch, len som vnímala, ako by som zápasila v duchu. Nevedela som, za čo sa modlím, ale ako som skončila s modlitbou, mala som videnie a videla som vás v malej starej chatrči pokrytej slamou. Neboli tam iní bieli ľudia. Domorodci sa zhromaždili okolo vás a vy ste boli nesmierne chorí. Potom ste zomreli. Domorodci vám natiahli na hlavu prikrývku a vyšli z chatrče. Náhle povedala: Videla som vás vychádzať z chatrče a stáť uprostred nich a všetci sa radovali. Stalo sa vám niečo takého? Pri odpovedi sa jej opýtal: Vediete si denník? Áno, odpovedala. Prineste dnes dopoludnia svoj denník a ja si prinesem môj a môžeme porovnať záznamy, povedal. Predtým nikdy neboli jeden s druhým v kontakte. Táto žena vedela iba to, že tento človek je misionár. Keď si porovnali denníky a brali ohľad na rozdiely v čase medzi krajinami Anglicka a Afriky, dozvedeli sa, že čas modlitebného bremena ženy sa presne zhodoval s časom, keď mal misionár smrteľnú horúčku. Misionár rozprával, že jeho partner odišiel do susednej dediny a on ostal sám s domorodcami. Veci sa stali tak, ako ich ona videla. Misionár zomrel, domorodci ho videli umrieť a na hlavu mu stiahli prikrývku. Potom náhle misionár vstal kvôli Božej moci, ktorá bola k dispozícii skrze modlitby v jazykoch tejto ženy. V roku 1956, keď som so ženou slúžil v Kalifornii, náhle som bol v noci zobudený. Bolo to tak, ako keby niekto položil na mňa ruku. Narovnal som sa v posteli a srdce mi rýchlo bylo, ako by som sa bál. Znova som si ľahol a povedal som: Pane, čo sa deje? Viem, že niekde je niečo zlé. Bolo to, ako keby ma zobudil Duch Boží. Povedal som: Svätý Duchu vo mne, ty vieš všetko. Ty si všade, ty si súčasne všade prítomný, rovnako i prebývaš vo mne. Nech sa už deje čokoľvek, prosím, daj mi vyjadrovať sa, aby som sa mohol za to modliť. Potom som sa začal modliť v jazykoch a ležal som tam a ticho som sa modlil k Bohu asi hodinu. Potom som sa začal smiať a spievať v jazykoch. Keď sa takto modlíš, vždy pokračuj v modlitbe, až pokiaľ nebudeš mať znamenie chvály alebo víťazstva. Potom to znamená, že za čokoľvek si sa modlil, bolo to premodlené. Keď som v mojej modlitbe dostal to znamenie víťazstva, vedel som, že za čo som sa modlil, premodlil som to. Mal som odpoveď, tak som šiel späť spať. Ako som spal, snívalo sa mi, že som videl môjho najmladšieho brata v moteli v Louisiane. Videl som ho, ako bol o polnoci prebudený. Videl som, ako niekto privolal lekára a videl som prísť sanitku. Videl som, ako kladú môjho brata do sanitky a ako ho viezli do nemocnice. Videl som blikať červené svetlo. Vo sne som stál na chodbe nemocnice rovno pred jeho dverami. Keď vyšiel doktor, zavrel za sebou dvere a videl, ako tam stojím. Potriasol hlavou a povedal mi: Je mŕtvy. Vo sne som povedal: Nie, doktor, on nie je mŕtvy. Pán mi povedal, že bude žiť a nezomrie. Doktor sa nahneval a povedal: Ja viem, keď sú ľudia mŕtvi. Mnoho stovek ľudí som prehlásil za mŕtvych. Uchopil ma za ruku a povedal: Poďte, sám sa presvedčte.
Otvoril dvere, viedol ma k posteli a strhol prikryvku z bratrovej tvári. Keď to urobil, videl, že môj brat dýcha a má otvorené oči. Doktor povedal: No nie, vy ste vedeli niečo, čo som ja nevedel. On žije, nie je tak? Videl som svojho bratra vstať. To bol koniec sna. Vedel som, že to bolo to, za čo som sa modlil. O 3 mesiace neskôr sme prišli do Texasu. Môj brat si zastal pri mne, aby ma videl a povedal: Takmer som zomrel, kým ste boli preč. Áno, viem, povedal som. Ležal si v Louisiane však, bolo to o pôlnoci a mal si záchvat a v sanitke ťa zobrali do nemocnice. Áno, ako si vedel, opýtal sa. Keď som mu povedal, aké som mal modlitebné bremeno, po ňom sen, povedal: Presne takto sa to stalo. Povedali mi, že asi za 40 minút v nemocnici si doktor myslel, že som mŕtvy. Modlenie sa v duchu poskytuje spôsob, ako sa modliť za veci, o ktorých by ľudia v prirodzenom stave nevedeli nič. Avšak Svätý Duch vie všetko a on je náš pomocník v modlitbe. Dôvod číslo 8. Pavol hovorí v 1. Korinťanom 14:21. Cudzími jazykmi a ústami cudzincov budem hovoriť k tomuto ľudu. Pavol toto hovoril vo vzťahu k Izajášovi 28:11 a 12. A táto pasáž v Izajášovi nám dáva 8 dôvodov k tomu, že každý kresťan by mal hovoriť v jazykoch. Izajáš 28:11-12. Preto zajakavými perami a cudzím jazykom prehovorí k tomuto ľudu. Ten, ktorý mi riekol: Toto je odpočinok. Doprajte pokoja unavenému, a to je občerstvenie, ale nechceli poslúchať. Čo je odpočinok? Čo je občerstvenie? Izajáš 28 hovorí, že odpočinok a osvieženie je hovorenie v iných jazykoch. Niekedy doktor pri vyčerpaní alebo inej chorobe doporučí oddychovú liečbu. A často, keď si vezmete dovolenku, musíte prísť domov a odpočívať predtým, ako sa znova vrátite pracovať. Ale ja poznám ten najlepší odpočinok na svete. Nie je nádherné, že si môžeme zobrať túto oddychovú liečbu? Každý deň Biblia hovorí: toto je odpočinok, toto je občerstvenie. V týchto dňoch zmätku, komplikovanosti a neistoty potrebujeme takýto odpočinok. Dôvod číslo 9. 9. dôvod pre modlenie sa v jazykoch je vzdanie vďaky Bohu. 1. Korinťanom 14, 15 až 17. Čo teda? Budem sa modliť duchom, ale budem sa modliť aj mysľou. Žalmy spievať duchom a žalmy spievať aj mysľou, lebo keď len duchom dobrorečíš, povie prítomný prostý človek amen na to, za čo si dobrorečil, keď nevie, čo si hovoril. Ty, pravda, krásne dobrorečíš, ale iný sa tým nevzdeláva. Keď Pavol povedal povie prítomný prostý človek, odvolával sa na tých, ktorí sú nevzdelaní v duchovných veciach. Dovoľte mi zobraziť tieto verše písma. Napríklad, keby ste ma pozvali na večeru a povedali: Brat, prosím, poďakujte sa za jedlo. Keby som sa modlil v jazykoch, nevedeli by ste, čo som povedal. Neboli by ste poučení. Preto Pavel povedal, že v takejto situácii, ako bola táto, by bolo lepšie modliť sa s porozumením. Keby som sa naozaj modlil v jazykoch, mal by som to vykladať, aby ste vedeli, čo som povedal. Potom by ste tiež mohli byť vzdelaní, lebo Pavol povedal: Ty, pravda, krásne dobrorečíš, ale iný tým nevzdeláva sa. Inými slovami, modliť sa v jazykoch je najlepší spôsob na vzdanie vďaky. Ale v prítomnosti ľudí, ktorí sú nepoučení, sa modlite tiež s porozumením, aby mohli byť vzdelávaní. Vzdávanie vďaky v porozumení umožňuje ľuďom vzdelávať sa, pretože potom porozumejú, čo hovoríte. Venujte špeciálnu pozornosť tomu, čo Pavel povedal v 1. Korinťanom 14:17. Povedal, že modlitba v jazykoch poskytuje dokonalý spôsob, aby sme sa modlili a vzdali Bohu vďaku. Pavol povedal, že keď ďakujete v iných jazykoch, krásne dobrorečíte. Dôvod číslo 10. 10. dôvod, prečo by každý kresťan mal hovoriť v jazykoch, možno nájsť v Jakubovi 3:8.
Ale jazyk toto nepokojné zlo, plné smrtiaceho jedu, nikto z ľudí nevládze skrotiť. Keď poddáte svoj jazyk Duchu Svätému pri hovorení v iných jazykoch, je veľký krok k tomu, aby ste boli schopní plne poddať všetky vaše údy Bohu. Pretože ak viete poddať svoj jazyk, môžete Bohu poddať ktorýkoľvek úd vášho tela. Hovorenie v jazykoch je počiatočný dôkaz naplnenia Svätým Duchom. Boh nám dal tento nádherný duchovný dar, aby nás požehnal, budoval a osviežil počas nášho života na tejto zemi. Prijímajte to, čo nám Boh dal a radujme sa z úžitku hovorenia v jazykoch.